Pozor. Mám čo, ja poviem čaute, čaute a ty povieš nazdar, nazdar. No to zabudni. Čaute, čaute. Nepoviem nazdar, nazdar. A nazdar, nazdar. Dúfam, že ste pripravení na... Dobre, Kevuško. Dúfam, že ste pripravení na ďalší cestovateľský zážitok s Volkerovcami. Nie sme Volkerovci. Nie sme Volkerovci. Rozhodne nie. Dneska ideme iba tak na ľahko, máme iba takéto Tesco tašky, lebo sme chudobní, viete ako? Takže tak. Sme chlapi? Tak dobre. Robím si samozrejme srandu, kufre už sú naložené. A ste... To bola jaká sranda. Ste zvedaví, akú máme dnes posadku? Schválne si to. Teraz zastavte a natipujte si do komentárov, že koľký ľudia ideme tentokrát na výlet. Myslíš, že to uhadnú? Máme žisky. Musia byť. V tomto hoteli už sme boli s vami. Čakám ťa. Ako viete, niekedy zo Slovenska na jedno z letísk, na Budapešťanske a alebo to vo Viedni, tak mám pre vás manuál na mojej stránke ondrejstrenčina.sk. Sú všetky informácie, kde si kúpite diaľničnú známku, kde si kúpite parkovanie, aký je cenník parkovania, kde je parkovisko, ako dlho si musíte kúpiť pred príjazdom parkovisko, aby ste dostali zľavu online a všetky ďalšie potrebné informácie na to, aby ste pohodlne a bez problémov a bez komplikácií prišli na letisko. Či už autom, autobusom alebo nejakým spôsobom. Takže Ondrej Strenčina a tam niekde, tuto vám napíšem v titulkoch, že kde sa to presne nachádza na tej stránke, tak aby ste to jednoducho našli. Po 800 metroch pokračujte rovno. Po 400 metroch pokračujte rovno. Ak ste si tipovali, že pôjdeme iba ja, Janka a Kevko, tak ten tip bol veľmi zlý, pretože ja som sa práve vrátil do Bratislavy pre druhú časť našej posádky, ktorú idem vyzdvihnúť na bratislavskú hlavnú stanicu železničnú. A dokopy nás bude... Pokračujte rovno. No, to vám ešte len poviem. Haha, ešte stále môžete tipovať. Môžete dať, že... A druhý pokus... Držte sa vpravo. Druhý tip už v Bratislave je... A teraz napíšte, že aký. Takže dokopy nás je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kusov. Lebo hovorí, že Kevko za chvíľku sa vrátila. Dovidenia. Môžeme ísť na drinčík. Zavoláme na vedľajšiu izbu, že je poplach. Že musíme ísť všetci von. Číslo izby 107. Je to 106, niečo. Je to 106, nie? Haló. No? Hotel je poplach, všetci von. Čo? Jaj? Sme vo Viedni. Tak nedáš si vienočný cel cez dva kusy Dobre, cestaň cez celý tanier. Čo robia? Hej, okej. Okay. Vážne?